Takže ahojte, vítajte v ďalšej epizóde videa v obývačke zdrohu. No, kde by som začala? Toto video bude teda ďalšie kecacie, bude asi najmä o Kube, z ktorej sme sa vrátili v podstate len tento pondelok. Pondelok 21. decembra, aby som bola presnejšia, keďže netuším, kedy pôjde video von. A takže by som možno porozprávala niečo o Kube. Bude to také netypické asi pre môj blog, keďže sa to netýka ani líčenia, ani modelingu. Ale bude to možno zaujímavé, napíšem aj nejaký článok o tom. A bude to možno zaujímavé pre niekoho. Takže Kubo sme si splnili jeden taký náš sen s priateľom. Vzhľadom na to, že ich vzťahy s Amerikou začínajú byť čím viac, tým viac lepšie. A v podstate oni sa v budúcom roku pripravujú už na príchod Američanov. Ja som ani nevedela, že je to už posunuté až k týmto hraniciam vlastne. Ja som si myslela, že v podstate sa len o to tak šuška, že to embargo padne jedno s druhým, ale tak vyzerá, že je to viac reálne. Preto sme chceli navštíviť tú Kubu ešte takú, aká je, a vidieť skutočne ten život tam, vidieť ešte tie autá, a bolo to skrátka skvelé. V podstate boli sme tam len týždeň, čo možno je aj krátko. Už keď sme tam boli, tak jasné, že by sme vedeli, čo robiť s časom, ak by sme tam mohli byť dlhšie. Žiaľ, my sme s tou Kubou to mali celé také komplikované. My sme chceli vidieť všetko, samozrejme. Okružné zájazdy boli vždycky strašne drahé. Keď sme si pozerali, skutočne, že ak by sme chceli vidieť všetko, museli by sme tam ísť na 16 dní. A tie zájazdy boli úžasné. Pozerali sme cez Bubo, Satur, lenže proste pre dvoje osoby ten zájazd plus vreckové by nás vyšiel na 5 až 6 tisíc eur. A dobre, že obidvaja zarábame, ale skrátka toľko to peňazí sme na to nemali ani omylom. Takže to sme mávli rukou a už to aj tak vyzeralo, že sa na to vykašleme. A absolútne sme zamietali, alebo respektíve ja som zamietala ísť do Varadera, keďže je to pre mňa moc komerčná oblasť a skrátka, keď som videla tie fotky, že sú, je tam piesok, vlny a je to skôr také pre detičky a že budem sa hádzať do vln, tak si hovorím, že to môžem ísť aj do Bibione, čo proste viem tam byť autom za 2 dní a nemusím za to vyhadzovať viac ako 1000 eur, aby som išla niekam do exotiky, byť na pieskovej pláži, hej. Takže celé to bolo také stále, že kde, kam, za koľko. A nakoniec som nejako natrafila na oblasť, ktorá sa volá Hibacoa. Píše sa to Hibacoa a najprv sme nevedeli, či sa to číta Hibacoa, ale keď sme tam teda boli a v Kube, teda v Kube v španielčine sa číta J ako H, konkrétne na Kube to čítajú dosť také, je to niečo medzi H, H, takže v podstate to teda bolo Hibacoa. Je to v podstate malý rezort, pretože sa tam nachádzajú iba dva hotely. Jeden je vyslovene pre kanadských rezidentov, tento druhý je, asi by som povedala, že prevažne skôr pre nemeckých, pretože tam majú prevažné zastúpenie nemecké cestovné agentúry, anglické a myslím, že zo pár kanadských, jedna možno, neviem, neviem presne, to je jedno. Ja som našla v podstate tam zájazd cez jeden český agregát, áno, a v podstate to bolo cez cestovku Neckermann v Nemecku, takže áno, išli sme v lietadle s samými Nemcami, keďže sme išli v podstate z Mníchova. Takže nám v lietadle pustili nemecké filmy, čo bolo úplne super na 11-hodinový let. Akože prijala som si, aby som vedela tak dobre nemecky, ako som vedela kedysi, keď som tam pracovala. Už neviem. Dobre, to už som teda odbočila. No, Hibacoa sa nachádza úplne že medzi Havanou alebo Habanou, aby som to mala správne povedať, a Varaderom.
A čo bolo teda super a čo teda sa mi aj najviac na tom páčilo, ten hotel, kam sme boli, kde sme teda išli, má zakázané ubytovávať deti mladšie ako 16 rokov, takže je to práve že veľmi dobrý hotel pre relax a jedno s druhým a aj v podstate pre nás, že tam sme nemali žiadne húčiace detičky, ako nič proti deťom, ale tak no, pokiaľ tam neboli, tak lepšie. A od okrem iného teda, kvôli čomu som aj strašne chcela sem ísť, lebo všade teda písali, že 3 metre od brehu sú korály. Som si tak hovorila, že akože 3 metre. Nechcelo sa mi to veriť a ja jednoducho milujem šnorchovanie a to, ako niektorí ľudia na Slovensku vyrastali treba z niekde v prírode, presťahovali si potom do Bratislavy a strašne im to tu vadí, paneláky jedno s druhým a že ako proste tu ľudia môžu existovať a chcú sa vrátiť v prírode. Ja mám takýto vzťah k tej morskej faune a flóre a ja to hovorím celý život, že ja som bola v minulom živote asi delfín. Každopádne, takže pre mňa to bolo, že šnorchlovanie korály, že ha, čože. No a prvýkrát, keď som tam vliezla do tej vody, tak som kúkala, že kde sú tie korály, lebo všade tam bola taká tráva, tá morská. Sem tam nejaká ryba, ja už som normálne začala mať z toho depresiu, že proste ja chcem vidieť tie korály, ale neskôr sme ich teda nakoniec našli, bolo to úžasné. Prvýkrát v živote som sa v podstate teda šnorchovala alebo takto potápala medzi korálmi. Každý deň sme tam objavili skoro nejakú inú zaujímavú rybu, ktorú sme zase už nevideli na ten ďalší deň. Videli sme tam aj také tie... vždycky ma napadne manta, ale to nie je manta. Raje. sme tam videli teda ja jednu, priateľ videl jednu. Skrátka, ten korálový útes tam bol riešený vlastne tak, že dosť ďaleko sa dalo ísť od pláže šnorchovať sa, kde bol miestami ako keby teda útes a potom v podstate piesok, kde bola hlbšia voda. Potom zase nejaký útes, miestami sa na tom útese aj dalo stáť. I keď je to zakázané, tak samozrejme tiež, keď som mala potrebu sa postaviť, som sa dobre poobzerala, že kam idem stať, aby som nezlomila nejaký korál, keďže ja si teda tú podmorskú prírodu veľmi vážim. Aj tú nadpozemskú samozrejme, ale tak chápeme sa. A skutočne to bolo ako v akváriu, farebné tie korály, všetky tie farebné rybičky. No super, jeden deň, keď bol vietor, tak dokonca prišli... vietor privalil aj priplavil alebo aké slovo chcem použiť, to je jedno, skrátka prišli medúzy. Takže bolo to fakt niečo úžasné. Jeden deň sme si teda zaobstarali výlet aj do Havany a špeciálne sme si vyžiadali teda nejakého lokálneho Kubánca. Dali nám skvelého človeka, ktorý vedel úžasne po anglicky, veľmi sympatický, vymenili sme si e-mailové adresy. Hovoril nám, že v prípade, že by sme chceli prísť na budúce, tak má aj kontakty priamo na lokálnych ľudí, ktorí ubytovávajú, čo by teda mohlo byť zaujímavé. Chceli sme teda samozrejme ísť na ten výlet v starom aute, takže vybavili nám Dodge 59, čo bol fakt super. A tie autá, oni sa tam veľmi o ne starajú. A v rámci tých možností, keďže nemajú prístup k dielom všetkým na tie autá, tak zvonku tie autá vyzerajú úžasne. Znútra už je to skôr také horšie, majú niektoré vnútri potrhané sedačky a takto. Ale stále na to, že sú v podstate pri mori, kde je teda oveľa väčšia hrozba korózie a jedno s druhým, tak tie autá sú fakt v super stave. Takže to bol pre nás úplne, že ďalší splnený sen. A čo bola teda sranda, že si tam vymieňajú vlastne do tých aut dieselové motory, keďže diesel je lacnejší a tým pádom nám napríklad musel chalán vymeniť aj prevodovku z automatickej na manuálnu. A dúfali sme totiž to, že či by nám nedal zašoférovať, ale keď sme to trochu videli, tak sme si povedali, že radšej ani nie, že vyzeralo to dosť komplikovane.
Takže to bolo úžasné. Skrátka, šofér bol teda Kubanec, ktorý žiaľ nevedel anglicky. Mali sme tam teda tlmočníka, ktorý vedel a ktorý s nami pochodil Havanu, poukazoval nám, porozprával nám aj niečo o tom ich živote, čo bolo super, pretože ja vždy, keď prídem do nejakej krajiny, tak ma veľmi zaujíma fakt ten život, ich kuchyňa. Ja proste neviem, ich priemerná mzda a fakt, že tieto veci, akože okrem nejakých tých komerčných pamiatok a tak, takže bolo to fakt veľmi zaujímavé a aj smutné zároveň. Keďže nám napríklad hovoril, že také auto, v ktorom sme išli, by tam vedel niekto predávať za 25 000 pesos a platy tam majú okolo 20 až 40 pesos mesačne. Áno, tak si to zoberte, čo to je. Balkóny mnohé vyzerali tak, že človek na ne vstupí a celý balkón s ním spadne. Bohužiaľ teda nemajú materiály, nemajú ani nejaké extra peniaze na takéto veci. Takže ako je to tam vidieť, že majú tie platy nízke, tie peniaze tam chýbajú. Pričom však sú oni väčšinou dosť pozitívni a celkom dobre oblečení. Ženy, no niektoré to trošku preháňali, že si dá legíny, veľmi obťahnuté tričko a teda postava taká, že jak taká dobrá tetka. Ale prevažne úplne pekne oblečení ľudia sú to. A tým pádom, že sú chudobní, tak každý Kubánec sa tam k nám správal ako k bohom. Skrátka, otvárali nám dvere do toho auta, neustále, každý vás zdraví všade, milí sú, usmievajú sa, oni skrátka majú tú motiváciu toto robiť preto, lebo dúfajú, že im dáte tringelty. A je to, neviem, možno je to zlé, keď si to človek takto uvedomí, že aha, nerobí to preto, že by bol rád, že tam má, ale len pre peniaze, ale je to skutočne príjemný pocit. Správať sa tam, tým keď si to respektíve porovnáme všetci so slovenskými službami, tak sa to nedá rovnať. A majú tam, že vraj teda najlepšie mojito, tak sme našli. A je teda zaujímavé, že veľmi veľa týchto drinkov, jedál, ktoré sú typické pre nejakú národnosť a dostanú sa k nám, že v podstate ten charakter toho jedla alebo nápoju sa zmení mnohokrát. Je to niekedy iba jednou ingredienciou a niekedy je to úplne, čo je podľa mňa prípad špagiet carbonara, ale tak to už je vedľajšie. A toto mojito, to isté v podstate, oni nerobia, nedávajú vôbec doň limetky. Čiže neviem kto, keď s tým prišiel na Slovensko, začal tam dávať limetky vôbec. Vôbec nepoužívajú drtený ľad, ale dávajú tam normálne kusy ľadu a takisto metu netrhajú, ale dajú tam v podstate na celej stonke. A dávajú tam teda sódu, bielý rum a takú citronovú šťavu alebo jak to povede, nejaký sirup, niečo také. Predpokladám, že asi namiesto toho sa preto u nás používajú limetky, lebo neviem, či my tu nemáme nič také, skrátka. A trochu cukru tam ide. Všetky nápoje sú strašne silné, čo tam robia. My sme mali teda náš hotel All Inclusive a spočiatku sme to teda trošku aj preháňali v tých baroch. Vždy, keď sme prišli, tak sme kúkali do lístka, dáme si niečo iné. Samozrejme, všetky lokálne drinky obsahujú biely alebo tmavý rum a teda fakt, že na takýto pohár tam vždycky išlo toho drinku, že toľko to a ten zvyšok bol čo, takže to bola docela sranda. Piňa koláda, to isté, piňa koláda chutí tam tak, ako v živote mi nechutila u nás. Naša piňa koláda mi vôbec nechutí na Slovensku, ale tam bola výborná. Takže je to tak, skrátka, keď je človek tam, tak tie lokálne veci chutia tak, ako majú, a nie, že my sa tu hráme na nejaké, neviem, piňa kolády. Mali by sme si nejaké slovenské veci vymyslieť a slovenský nejaký drink so slivovicou, alebo čo. Takže to bolo také zaujímavé. A čo sa týka jedla, aj som sa pýtala na nejaké ich národné jedlo, alebo čo je pre nich typické a dostala som v podstate odpoveď, že asi bravčovina, oni jedia veľa bravčového a niečo také ich typické ako príloha, dajme tomu, je rýža s čiernymi fazuľkami, ktorá je buď zmiešaná, alebo sa teda podáva zvlášť, že rýža a teda čierne fazuľky a oni si to teda väčšinou tak zmiešajú a
Tá rýža nám veľmi chutila, tá bola skutočne dobrá. Taktiež, čo je teda možno také iné zaujímavé, že oni nepoužívajú nejak veľa korenín. V podstate pre nich nie sú typické nejaké koreniny alebo bylinky a preto tie jedlá sa mnohokrát zdajú byť také plané, až také dietné alebo detské, ale je to ich kuchyňou, alebo či je to tým, že majú nedostatok aj soli, aj korení, neviem. Čo by som teda ďalej možno povedala, no skrátka v Havane sme takisto porobili nejaké fotky s autami, to muselo byť. Boli sme tam na miestnom trhu, kde som sa strašne teda bála toho fakt, či tam nebudú takí, jak typicky na trhoch sú vždycky tí ľudia presne, že oni vidia človeka, nevidia človeka, ale vidia obrovský dolár. A všetci boli v pohode, dokonca sme aj nejaké zľavy vyjednali jedno s druhým. A až na jednu tetu, ktorá ma odchytila s tým, že ja som mala vtedy dosť tak vyčesané vlasy do takého retro kvázi účesu. A ona ma odchytila s tým, že mi chce urobiť tie afrocopiky. A ja som tak hovorila, že ako fajn, pekné, ale nechcem. A ona nastojčila na mňa, až ma normálne schmatla za ruku, ťahala ma tam cez pol trhoviska. A ja som hovorila stále proste nechcem. Normálne ma zaviedla až tam k zrkadlu, kde robili tie afrocopíky a chcela strašne sadni si a neviem čo, tak ja som jej hovorila, nechcem, furt ma držala strašne silno za ruku. Ja som si fakt myslela, že ona ma to donúti sadnúť, ešte že mi rozpletie ten môj úžasný retro účes, ty koksov. Konec. Chvala Bohu, ešte tam potom dobehol za nami priateľ a ten ju nejako spacifikovala, tak nám dala pokoj, ale inač. A ešte keď sme vyšli potom z trhu, ešte sme boli obklúčení nejakými deckami, ktoré teda pýtali od nás všetko. Možné od pesos po jedlo, po pitie a skrátka ja som ich ignorovala, lebo ja som si na tú dovolenku tiež nejako zarobila. Nemôžem za to, že ich situácia je tam horšia ako u nás, nemôžem za to, že mám túto celkom dobre platenú prácu a že som si na tú dovolenku nejako našporila, ale nie som skrátka milionára, nie som charita. Takže bohužiaľ, ako môj priateľ dal tam jedno peso a ja keď dal jedné peso, už chcel 5 peso, 10 peso, neviem čo, tak to skrátka nemá smysel. No dobre, to už by bolo dosť.